Som veľmi rád, že som dostal tento priestor. Minulý rok to nevyšlo, tak tento rok si to chcem veľmi užiť. A poprosím vlastne, Veronika, môžeš dať nahrávať? Už? Áno? Je? Pardon. Lebo robím, pre tých, čo tu nie sú, tak urobíme aj taký pracovný záznam. V babylonskej škole točíme videá. To predpokladám, že všetci viete. Každý z vás bude točiť video a tým, že aj Ala hovorila, že každý je na niečo iné, tak sme s Kubom Točičom, Jakub je ten, kto strihá potom to, čo vy natočíte, tak sme sa dohodli, už minulý rok sme začali, že urobíme taký manuál, alebo teda pomôcku, aby to pre vás bolo čo najjednoduchšie. Minulý rok sme v Moresovníku pridali úplne na poslednej strane kameramanský moresovník. Bola to skôr taká technická záležitosť. A vytvorili sme minulý rok, pomocou tohto QR kódu sa dostanete na podstránku, kde sme aj zavesili minulý rok nejaké videá o statíve, základy točenia atď. A tento rok sme to povýšili, aby to bolo ešte pre vás jednoduchšie, že sme spravili zoznam všetkých záberov, ktoré by ste mali v VŠ spraviť. To znamená, že tam máte presne napísané, v ktorý deň a kedy sa čo točí. A dnes si povieme ako. Na úvod sa vás chcem spýtať. Zdvihnite ruku, ktorí nikdy netočili žiadne video na smartfón. Macka si nikdy netočila? Aha, dobre, máme Macku. A moja druhá otázka je, že kto nikdy netočil video s niečím takýmto? Dobre. Je vás menej, čo je fajn. Tak, ideme na to. Prečo robíme videozáznam? Je to záznam z každého dňa, v podstate slúži na to, aby rodičia, aj učitelia, hlavne rodičia, videli, čo tie deti zažili. Je to v podstate forma aj reklamy. Tým pádom sa budem snažiť vám dneska vysvetliť, aby tie zábery, keďže výsledok je najlepší vtedy, keď budú dobré zábery a Kubo nemusí robiť zázraky pri tom strihu. A aj sme sa tak dohodli, že tento rok to skúsime aj potom porovnať. Takže aby sme docielili, aby ten zážitok tí rodičia mali čo najlepší z toho videa, tak som pripravil teda túto prezentáciu. A je to aj pre učiteľov, lebo niektorí to dávajú na YouTube, ono sa to potom šíri, takže má to aj propagačné účely. Druhá vec, ktorá je, tak v minulý rok ste niektorí robili videá aj na mobil. Napríklad Euka pridávala nejaké videá, potom máme zábery, ako majú deti vonku diskotéku, alebo vieme si zo seba robiť srandu. Takže, a toto sú presne príklady, ktoré nám pomáhajú pri propagácii. Takže by som vás veľmi chcel poprosiť, keby aj vo vašich turnusoch, ak by ste si našli chvíľku čas, môže to byť, či sa natočíte s lektormi ako tá Euka, alebo s deťmi v dielni niečo vymyslíte, tak budem rád, keď niečo postnete a označíte Detský Babylon. Tam mám potom len jedno také upozornenie, vlastne dve. Jedno je obsahové, že vyhnime sa teda natáčaniu v bazéne, kde sú deti akože v plávkach a teda. To by nemuselo ísť na internet. My vlastne máme podpísané GDPR alebo tieto veci, že tie deti môžeme dávať na internet. A potom druhá vec je, ja sa trošku vrátim, neviem, či mi to takto pôjde. Čakajte, dobre, takto. Tak toto asi vidíte. To znamená, že chcel som vás poprosiť, veď asi každý natáčal na mobil, teda okrem Macky. Tak potom Instagram aj Facebook má, tu je nejaký text, tu sú ikony, aj tu je text. To znamená, že my na ten obsah máme menej ako polovicu obrazu. A to je len taká rada, lebo verím, že všetky tieto informácie, čo vám budem aj dneska hovoriť, použijete aj vo vašom osobnom živote.
Keď budete aj niečo točiť, ideálne byť trošku ako vzačie. To znamená, že nemám toho človeka, alebo to dieťa, alebo to, čo robím na celú obrazovku, ale mám ich trošku akože zoom out, trošku oddialených, lebo približiť si to môžem vždy. Tak to je len také akože technické, keď budete točiť na mobil. Budeme veľmi radi, keď to budú nejaké vtipné videá, lebo potom vznikajú srandy. No, takže ideme na reklamu a propagáciu. No, a osobný a profesionálny rast. Viem, že nie sme všetci technickí a nie každý inklinuje k tomu natáčaniu. Tým, že koncept máme tak nastavený, že sa natáča, tak som vám chcel aj povedať, že berte túto vec ako možno akože výzvu, naučím sa niečo nové a ako táto pani, podľa mňa raz nie bude fitness, tak aj vy sa pomaličkými krôčikmi budete zlepšovať, posúvať vpred a pritom je veľmi dôležité sa pýtať a chceme vám s Kubom, za mňa aj za Kuba, vlastne je to aj Veronika, aj Macka, keby ste čokoľvek niekedy potrebovali, ohľadne teda tohto natáčania, kamerovania, mali nejakú otázku, tak nás kľudne môžete kontaktovať. Na stránke Babylonskej školy je v kontaktoch, sú na nás čísla aj mail. Aby to potom nedopadlo tak, že v podstate poviem, že všetko viem, všetko ovládam a potom to takto dopadne. Že nevedel som nájsť, nevedel som, čo si mám pripraviť a teda. Áno. Teraz mi napadá jedna vec, že ak by náhodou niekto z vás mal nejakú otázku, alebo chcel ma doplniť, pretože veď vy ste niektorí aj natáčali v Babylonskej škole, tak kľudne, hneď sa pýtajte aj ma doplňte. Minulý rok sme natočili s Kubom video Statív nie je kometa, pretože statív je vo vašom pôsobenia alebo točení v Babylonskej škole veľmi dôležitý. Znači, to je Kubo Točič. A síce tu je statív kometa, ale statív nie je kometa. Dobre, tak sa teda dohodnime. A ja vám dneska poviem, že prečo ten statív je dobre používať, hlavne vlastne pri záverečnom vystúpení detí, ale aj pri napríklad, keď robíte s učiteľkami, na záver robíte to v piatok, predpokladám, tie rozhovory s pani učiteľkami. Takže taký základ. Tu vidíte, že statív sa používa už veľmi dlho. Že dlho. Tak, ja vám teraz ukážem, že ako s tým statívom robíme. Otázka. Kto nikdy toto nepoužil? Dajte ruku hore. Dobre. Ale viete, na čo sa to používa? Áno. To znamená, som lektor, mám mám vystúpenie detí, už mi ide z nich prasknúť hlava, ale ja nájdem energiu na nachystanie si, natáčania. To znamená, že statív nájdete vždy, nemá tento obal, ale vždy bude v krabici. Toto je statív. Dôležité na začiatku je, že vždy si vlastne vysuniete všetky tieto nožičky. Prídeme potom aj k slajdu, kedy som urobil zoznam, že čo sa so statívom nerobí. Ten je veľmi vtipný, lebo sú tam rôzne príhody. V podstate toto cca trvá 30 sekúnd. Asi, plus minus. Prvá časť. Rozbalenie, nastavenie výšky. Vždy v podstate, veď vy natáčate decka na javisku, takže tie nožičky vždy si musíte dať na maximum a neviem, ja to dám potom keď tak vyššie a robili sme aj video, to, čo máte na internete. Ten statív by sa mal zložiť tak, že všetky tieto koliecka sú uvoľnené, že ja s ním viem takto hýbať, že to nezaťahujem. Aby som to, keď si to zoberiem, nemusel to odťahovať a teraz pre vás je dôležité, keď si dáte, lebo ten statív je, keď je zložený, tak je takto. To znamená, že ja si ho rozložím, toto koliesko mám uvoľnené, tak si ho musím dať vodorovne, toto si zafixujem, alebo zafixujem, budeme používať slovo. V
podstate viac nič mi robiť netreba. Jediné, čo sa ešte dá robiť, tu je také koliesko a týmto, viete ešte si ten statív zdvihnúť. Tu sa to potom zafixuje. Dobre, mám statív. Takže nastavenie výšky, vyrovnanie. Keby niekto chcel, že úplne že extra, tak tu je potom taká gulička ako vodováha, tak si to môžete dať, ale to si myslím, že nebude treba. A potom ďalšia vec je pripojenie kamery. Tu je taký, voláme to my s Kubom, že pliešok, lebo vlastne je to pliešok. Ten sa uvoľní z toho statívu, ktorý mám nachystaný. Tu sú všade deti a kričia. Zoberiem si kameru a tu je závit a tu je, vlastne toto sa volá, že je to, že samička a toto je samček. Asi nemusím vysvetľovať biológiu. A ten samček sa strčí do tej samičky a chytím závit a zašrobujem. Veľmi je dôležité, aby ste tu neukazovali, ako máte silu, hlavne chlapi. Toto stačí len úplne jemnúčko, lebo keď sa to moc ťahá, tak ten závit sa vlastne môže pokaziť. Mám to na tej kamere, toto si takto otvorím, vložím a vybavené. Hotovo. To je všetko. Teraz to trvalo akože dlho, ale v podstate toto by vám malo trvať asi minútu, 2. Dobre, ideme ďalej. Ja to tu nechám, aby ste to teda videli. To znamená, rozbalili sme, postavili sme ho. Čo je veľmi dôležité je to, že najprv si statív postavím, dám dole pliešok, dám to na kameru a dám si tam tú kameru. Dobre, aby ste to nerobili opačne, lebo už som videl, že sa to robilo opačne a vlastne tá kamera padla. Dobre. Funkcia výhody statívu, to len preletíme, lebo som to už v podstate povedal. To znamená, že stabilizácia obrazu, nastavenie výšky a zachytenie dlhých expozícií. To znamená, že keď si to dáte na statív a idú decká hrať predstavenie, tak otvorím kameru, ku kamere sa potom ale dostaneme, otvoríme kameru, všetko si nastavím, pozriem si maximálne, kde deti idú ďaleko od javiska, aby tam boli všetky. To znamená, že ideálne by bolo, keby nezoomujete. Kedy radšej s kamerou, ak som ďaleko, idem s ňou fyzicky bližšie, ako ju zoomovať. Nastavím si všetko, mám decká nastúpené, stlačím nahrávanie a nemusím sa už ďalej, môžem sa sústrediť na tie deti. Ideálne je raz za čas prísť a len si to skontrolovať, že dobre, je tam to červené rec, to budete aj potom vidieť, že sa to nahráva a všetko je OK. Nejaké otázky? Dobre. No a čo sa so statívom nerobí? Teraz sa pobavíme. Nič sa pod neho nepodkladá. To znamená, že keby som mal že takto statív a ja neviem, mám ho nejako krivo, tak pod tú nožičku nič nedávam. Ničím ho nepodkladám, proste si to viem, toto keď si povoľňujem, tak tu si to viem všetko nastaviť. Maca mi tento príbeh hovorila a moja reakcia bola táto. Tak som reagoval, keď bol prvý takýto prípad. Takže tie nožičky, aby to bolo vlastne stabilné, musia byť presne takto, ako to je, že sú na zemi. Ďalšia vec, ktorú som počul, je, že v podstate ten statív nebol rozložený, ale bol položený na stole. Neviem z akého dôvodu, ale ten statív je preto na zemi a má tie nožičky, aby mal stabilitu, aby tá kamera nepadla, lebo vybuchnete do stola, alebo deti, a kamera padne. A moja reakcia takáto, reálne takto. A potom veľmi dôležitá vec je, že, a to som bol svedkom, že ten statív, keď som vytiahol z tej krabice, mal viac častí. Naozaj mal viac častí a mne dalo veľa námahy to zložiť. To znamená, že ten statív robili ľudia, ktorí robili praktické veci. On takto je aj zložený a takto rozložený, že nič sa z neho nešrobuje, nič sa s ním nerobí, len sa zloží a dá do krabice.
A vtedy som urobil toto. Lebo ja som naozaj musel prísť na to, ako ho zložiť. Takže nemusíme ho teda rozkladať. Oni to vymysleli dobre. Toto nikomu nezavadzia? Dám to takto. Dobre, to máme k statívu. Máte nejaké otázky? Dobre, nebudem sa pýtať, keď tak budete kričať. A ideme ku kamere. Ja som urobil trošku taký z histórie, pár som vytiahol fotiek, aby ste teda mali šajn, že ako to bolo kedysi. Tak v 40 rokoch cca začali čierno-biele kamery. Tak som tu najprv to bolo vlastne na kotúče, potom išlo na také väčšie kazety, menšie kazety, potom vznikli, keď prišli handky, tak SD karty, ktoré sa používajú dodnes. A vlastne aj toto je handka. Lebo sú to stále, napríklad tento model, ktorý máme máme dve také kamery, je od značky Sony a je stále aktuálny model. Oni proste urobili dobrú kameru a už niekoľko rokov ju predávajú. A v súčasnosti vlastne používame, to predpokladám, že poznáte, drony, ten Panasonic, to máme len Soničku, GoPro a toto sú mini kamery, ktoré napríklad majú piloti F1 v príľbe a robí to neskutočne kvalitný obraz. Aha, SD karta. Dobre, to sú tie otázky. Počkaj, SD karta. Vlastne mám pripravený slajd. Čo kontrolujeme pred točením? To znamená ešte ideálne je nie pred točením, že o 5 sekúnd idem natáčať, ale že si berem vlastne v klubovňu máte, že? V klubovni si berem túto brašňu, idem ku kamere, kameru si otvorím, a vlastne si skontrolujem dva parametre. Jedno je batéria, to znamená, tá je vpravo hore, ukazuje vám, že koľko hodín viete natáčať. A druhá dôležitá vec je spomínaná SD karta, je to taký maličký pliešok, veľmi dôležitý, a to je údaj hneď pod tým, koľko hodín viete nahrávať. Viem, že zo skúseností máte tam 32 gigové karty a vydržia vám na celý týždeň a tak batéria, keď je nabitá, tak vydrží tak 2,5 hodiny, tak tie asi použijete možno 1, 2, neviem, to už. Asi 2, alebo... Áno. Áno, aj k tomu prídeme. To znamená, že keď si už tú kameru beriem, to znamená, že vtedy si to kontrolujem, aby som ešte mal čas, keď tak si batérku vymeniť. V každej tejto brašni máte náhradné batérie a máte tam aj nabíjačky. Dobre. Toto je veľmi dôležitá veta, lebo aj také sa stalo, že sa nenahralo predstavenie, lebo sa to nestlačilo. Keď stlačím nahrávanie, tak tuto vpredu niekde svieti červené svetielko. To je jeden indikátor a druhý máte na displeji. Vidíte to asi len tí v prvej rade, ale proste aj tu svieti červeným, že nahrávanie. To znamená, že je to veľmi dôležité stlačiť to nahrávanie. A jedna vec, ktorú sme tu zažili aj s Alou. Keď idete nahrávať, tak vás poprosím, nevadí, že vy stlačíte to rec, idete nahrávať učiteľky, stlačíte ho a 5 sekúnd sa nič nedieje. A aj keď dopovedia, 5 sekúnd sa nič nedieje. Nestopujte to hneď, že povedia poslednú vetu a vy to stlačíte. Lebo tá kamera niekedy stane to, že jak uzavrie to video, tak proste o 0,5 to urobí skôr a potom Kubo tam nemá celé slovo. Takže keď idete aj nahrávať, ja to robím často, že ja si dám nahrávanie, ide, akcia, kľudne, poď. A potom vypnem, až keď sa všetko skončí. Tak ako sme dneska. Veronika zakričala stop a ja som až potom dal stopku. Takže nevadí, že tam je pár sekúnd nahratia pred aj po. Je to práve že ideál, lebo keď Kubo to potom strihá a spája dve videá, tak je mu to lepšie, keď tam je ešte potom nejaký obraz. Plánujte si zábery. To je to, čo som vám hovoril, že sme pripravili v Moresovníku. A to som vás chcel poprosiť. Tu je možné aj odozdávanie informácií.
vy, čo chodíte po tých turnusoch, kde sa striedate a teda. Ide o to, že keď viem, že mám natáčať učiteľky, tak keď k tomu chcem pristúpať, že nechcem mať stres a chcem, aby to vyzeralo dobre, tak si v nedeľu, napríklad alebo počas toho týždňa, vytipujem nejaký priestor. Kde to bude? Aby sa nenastalo, že oni s vami idú a vy takto pozeráte, už hovoria, že už sú v autobuse, deti, už poďme, no dobre, tak rýchlo to urobím tu a v zábere mám smetiak, auto alebo nejakú hovadinu. To znamená, že počas toho týždňa si povedzte, ináč vždy to môže byť aj to isté miesto, ak nájdete dobré miesto, tak to môže byť vždy aj to isté, každý turnus. Ideálne, aby bol vzadu nejaký les, napríklad. Takže to je to plánovanie záberov. Tiché prostredie. Napríklad natáčate úvod. Úvod, kedy deti výjdu z autobusu, nejaký lektor ich víta. Tiché prostredie znamená, že v podstate nemusím že všetkým na tie deti ich akože utišiť úplne, ale minimálne poviem autobusárovi, nech vypne motor, lebo to sa často stáva, proste nepočuť lektora, ale autobus. Buď nech vypne motor, alebo možno on odchádza. A potom druhá vec, keď aj natáčate nejaké vystúpenie lektora, tak v podstate nepotrebujem ja vidieť tuto 30 detí a lektor je niekde 4 metre odo mňa a ja ho nepočujem. Vy, keď kamerujete, robíte to s nejakým zámerom, vy si určujete, ako to prebieha. To znamená, ja idem do stredu medzi tie deti. Ak lektor toto všetko, ten, čo hrá, to bude vnímať, tak vie, že dokonca môže hrať aj na vás a počká, kým vy sa dostanete k nemu bližšie. To znamená, že tam je aj tá kooperácia, aby tie zábery boli kvalitné. Lebo keď je to z diaľky, niečo tam hučí, tak proste nie je to dobré, lebo toho lektora vlastne nepočuť. Prírodné svetlo je top, keď je najlepšie svetlo ináč pod mrakom. To je ideálne na fotky aj teda ako za mňa. Máme tu aj niekoho odborníčku na fotky, áno. Pod mrakom. Ale týmto som skôr chcel povedať, že keď idete nahrávať čokoľvek s deťmi, nejaký rozhovor, alebo hlavne s tými učiteľkami, prosím vás, choďte von. Nerobte to na bielom gauči alebo čiernom. A hlavne, keď sú okolo detí, kričia, teda veľa som takých záberov videl, vtedy Kubo veľmi zaplakal, lebo z toho nebolo nič. To znamená, že naozaj choďte s nimi von, vysvetlite im to, že chcete niečo s nimi natočiť, tomu sa ešte vrátime, ako konkrétne s nimi komunikovať, ale ideálne svetlo je vonku. Ak ale nastane, že leje, tak vtedy viete zvoliť alternatívu, poradím, máte fotostenu. Môžete si dať fotostenu, povedať nejakým chánom alebo lektorom, dajte mi sem fotostenu, deti poslať preč, napríklad, aké je to s tým učiteľkami do autobusu, vysvetlíte im, že chcete si ich v kľude natočiť. Keby napríklad tu bolo, je to cez deň, takže tu je svetlo, takže tu príjmam svetlo, to znamená, že učiteľ je tu, aby na ňo svietilo slnko, svetlo, ja som tu a fotostena je za mnou. Vtedy môžem natáčať kdekoľvek, lebo sú zábery, kedy to je, že vidím polku dverí, hasiaci prístroj, tieto žalúzie atď. Nie je to pekné na pohľad a o tom je aj táto posledná vec, že vnímať, čo točím. Bol by som veľmi rád, keby ste toto točenie, ono to není atomová veda a hlavne toho nie je veľa. To není celovečerný film. To znamená, vy robíte vlastne veľa krátkych záberov. Jediné najdlhšie zábery sú tie učiteľky, ak sa pýtate niečo deti a potom na záver predstavenie. Vnímať, čo točím, znamená, že ja keď držím tú kameru, tak sa na to pozerám ako ten divák. To znamená, že ja keď takto točím učiteľku a pozriem sa okolo, že čo je, že tam je, videl som záber, že tam bola splasnutá PET fľaša a malá učiteľka hneď vedľa seba, no tak ju dám buď preč, alebo sa trošku potočím. Znova, aby ten záber vyzeral dobre a to sú fakt len drobnosti. Nechceme úplne, že rameno, aby ste robili kaskadérske skúšky a teda, ale sú to naozaj úplne absolútne detaily. A niekedy menej je viac. To, ako som to teraz hovoril, máte tam napríklad točenie binga. To je asi taká najakčnejšia vec v rámci vášho točenia.
Presne sme tam napísali, čo máte točiť. Napríklad, že dieťa ako si zapisuje, že malo číslo. To znamená, čo by som ja urobil? Skontrolujem si, či mám dostatok svetla v miestnosti. Keď nie je moc, že by bolo toto, tak ešte zažnem, čo sa dá. Keď nie, tak robím s tým, čo je. Idem k tomu dieťaťu, že ten záber si nachystám a čakám, pokým to chuďatko dieťa má číslo. Bohužiaľ, môžete čakať na 6 losovaní, ale pre ten jeden záber, pekný, musím proste čakať. To isté urobím, keďže sa tešia. Vy znova ste pánom situácie a lektor druhý, čo robí bingo, vás má vnímať, že ja idem k nemu na pódium, tu je lektor, tu máte tú bingo scénu, ktorá bude ináč veľmi pekná, máme update. A vy poviete, dobre decká, teraz sa losuje, kto bude mať číslo, tak vyskočí a zakričí. Máte záber na všetky deti, číslo, vyskočí, zakričí. Keď to není dobré, počkáte na ďalšie číslo. Znova len na ten jeden záber. Ja to robievam tak, že keby som robil takéto krátke zábery, niekoľko sekundové, tak si pre istotu vždy urobím 2, že ešte nájdem iné dieťa alebo počkám na ďalšie číslo. To znamená, že naozaj sú to krátke zábery, len nad nimi musíte popremýšľať a to je to, že tá trošku prípravy pred tým kamerovaním. A z viacerých uhlov neznamená, že stojím na mieste, je, že to mi Kubo posielal, že bolo bingo, že takto niekto stál a vlastne z viacerých uhlov znamenalo toto. Takto. To nie je dobre, to sa nedá použiť. To znamená, idem k dieťaťu, natočím. Tu je bingo, natočím si. Prichádza, losuje, to je najjednoduchšie, lebo to vždy viete, kedy ide. Urobím detail na ruku, potom sa posuniem ďalej a ďalšie dieťa ako losuje. To znamená, za takéto zábery Kubo bude naozaj šťastný. Ak by na tomto QR-kode, vy ho máte potom aj v Moresovníku na poslednej strane, sú tie videá, ktoré sme robili minulý rok, aj tam aj v obrázkoch táto prezentácia, ak by ste si to chceli pripomenúť, lebo som vás chcel poprosiť, keď v nedeľu, akože budem rád, keď si to pozrite viackrát, ale ideálne je v nedeľu, keď ste už idete na turnus, je to najčerstvejšie, nie sú to hodinové videá, si to pozrieť a si pripomeniete, ako to treba robiť. A tu máme ukážku. Predstavte si, že nájdete takéto krásne miesto a máte robiť rozhovor s učiteľkami. Napríklad, keď som nad tým rozmýšľal, že by som bol na mýte, tak vyjdem z mýta, tu mám cestu. Budem akože takto, za mnou je mýto. Tu mám cestu. Zle. Tu je to parkovisko, ale je tam tá koliba. Zle. Tak potom som išiel von a pozrel som sa tam, kde sme robili minulý rok tú živú fotku. Tam si ich dám a za nimi je len les. Nič viac netreba. Keby tam bolo niečo pekné, OK, ale nech tam nie je budova, plot, smetiak, auto. Na každom zariadení máte minimálne 2, 3 a viac takýchto priestorov. No a teraz máme simuláciu, ako to môže dopadnúť. To sú pani učiteľky, iné gifko som nenašiel. Vták mi nevadí, ten odletí, ale napríklad, to znamená, že toto som akože prehnal. Ale ide o to, že ten záber, veď oni vyzerajú celkom pekne, ale mi to kazí, že tam môže byť čokoľvek a hlavne, nemôže tam byť toto. Počkajte. Mal byť zvuk, ale neviem, či sa mi... Aha, mne sa vyplo JBL-ko. Prepáčte. To chcem pustiť, lebo to je veľmi dôležité. Dobre, hádam, to už pôjde. Aj technika niekedy zlyhá. Dobre. Aha. Toto je ono. Takže pri tomto netočte. Aj takéto zábery tam boli. To nič nepočuť. To znamená, že ideálny stav je niečo takéto. Dobre, nemusíte ísť s nimi do lesa. Ako? Super? Nie. Takže pri potoku nie, pri ceste nie, pri deťoch nie, pri autách nie a pri nejakej budove a teda. Ideálne je, naozaj vždy s nimi môžete ísť k nejakému lesu. Ešte jednu vec, ja som nad tým rozmýšľal, že ako vám čo najlepšie
vysvetliť, ako to s tými učiteľkami urobiť a v podstate by som to urobil asi takto. Vy im neviem ktorý deň im hovoríte, že vy chcete mať nejakú informáciu od nich, spätnú väzbu a že si to natáčate, lebo to tak robíme. To znamená, že oni by mohli tú informáciu mať skôr cez týždeň, že áno, v piatok, predtým, než odídu, chcete s nimi urobiť nejaké video. Dobre hovorím, Macka? Nejaké video? Super. Dobre. S tým, že my sme vám, ďalší slajd budú aj otázky, ktoré môžete používať. Sú to otvorené otázky, aby nehovorili áno, nie. A ideálne urobiť to, že nastala tá chvíľa, učiteľky vedia, že idete s nimi točiť. To znamená, že zoberiem si učiteľky, idem s nimi von na to miesto. Ideálne je, nerobievate to, ale možno by vám pomohlo, kedy zoberiete si statív. Lebo je to vlastne záber, kedy vy ich točíte, ja neviem, pár minút a nemusíte sa potom sústrediť na držanie tej kamery. Statív má výhodu jednu, že keď si ho tu zoberiete, ak toto není zafixované, tak vy si ho takto viete zobrať. Takto si len zoberete a idete. To znamená, mám brašňu, ideálne mať brašňu, nie kameru v ruke. To bude slajd. Takže idem už s tými učiteľkami, toto je učiteľka, ja s nimi idem, 2, 1, neviem, idem s nimi, poviem im, dobrý deň, tu je to miesto, dám im buď mobil, alebo vytlačené tie otázky, ktoré nech sa páči, tu sú otázky, skúste nad tým popremýšľať, ja si dám statív, dám si pliešok, nevšímam si ju, nech stratí nervozitu a teda. Nastavím si to, dám si kameru, všetko si, môžete sa ešte posunúť, ďakujem, tak to je to super, poprosím hovoriť nahlas, ale keďže som v tichom prostredí, nemusia kričať a ideme na to, položím vám teda tú otázku. Aj keď máte tú kameru na statíve, ľudia, to čo som už nespomínal, proste nie sú zvyknutí na tú kameru, pozerajú sa na vás. To je nejaký vesmírny zákon. To znamená, že ja tú kameru im poviem, že pozerajte sa teda do kamery a stojím za ňou, aby aj keď sa budú pozerať na mňa, tak aby to vyzeralo, že sa pozerá do kamery. To znamená, dám si nahrávanie, ešte predtým, aj než poviem otázku, dám nahrávanie. Ako sa vám páčil včerajší večer, alebo čo najviac sa vám z včerajšieho karnevalu páčilo, im povedia odpoveda. Ak náhodou je tam nejaké zabrepnutie, brutálne niečo, že by tam bola absolútna chyba, poprosím vás ešte raz, nech to mám v dobrej kvalite, bla bla bla. Vy ste znova pánom tej situácie, lebo vy si určujete a vy ste zodpovední za to, ako ten záznam bude vyzerať. To je to, keď zabrepne niekto a teda znova, až kým nie ste spokojní. Znova výsledok, ten, čo som hovoril, kvalitné zábery. To znamená, že toto sú tie otvorené otázky, nebudeme si ich čítať. Máte ich na tom QR kóde. Sú to otázky, aby museli povedať aspoň nejakú vetu. Keď vás napadne niečo konkrétne, čo ste robili v tom turnuse, je fajn, keď sa ich to opýtate. Aby vám proste nejak odpovedali aspoň, a dokonca aj keď vám povedia, že áno, nie, páčilo, tak im povedzte, môžete tú vetu rozviť, alebo sa ich opýtajte nejakú inú otázku. Ale zatiaľ ako s týmto nebol problém, že tie učiteľky boli v pohode a aj pekne rozprávali. Skôr išlo o to technické prevedenie, ale my sme vám toto pripravili tiež a v podstate máte tu aj otvorené otázky aj pre deti. Keď budete s deťmi niečo natáčať, ideálne je, ak nejaké dieťa položíte mu, že čo si dnes robil na dielni a vám povie, ja neviem nič a tak, vymente ho, zoberte iné dieťa. To, čo naozaj vie rozprávať, lebo vy idete za záberom. To znamená, dobre, OK, ďakujem ti a idem za niekým, kto mi povie aspoň jednu súvislú vetu. Lebo mi ide o kvalitný záber. A ešte sú tu potom druhé otázky. Dobre. Takže idem na zhrnutie. Prečo robíme videozáznam? Znamená, že verím tomu, že sa budete snažiť. Aby to nie len ten výsledok pre tých rodičov, ale aby ten Kubo pri tom strihaní nemusel robiť zázraky. Keď by ste točili na mobil a nevedeli by ste posúdiť, či ten záber je dobrý, či ho môžem zverejniť, pošlite ho mne, Macke alebo Veronike, zhodnotíme, dáme si vedieť. A osobný a profesionálny rast, veľmi sa teším na to, čo natočíte.
Plánujte si zábery, svetlo, tiché proste vnímam, čo točím. Tomu asi netreba viac. A príprava. Statív sme si tiež povedali. Základ je tá baterka SD karta, pretože SD karta nie je až taký problém, ale tá baterka, lebo keď otvoríte kameru, máte hneď točiť a vidíte tam 5 minút, tak je to prúser. Alebo môžete nosiť vždy pri sebe aj tú brašňu. Aj to je ináč riešenie, lebo vtedy viem kameru zavrieť a vyťahnuť baterku. A hneď vám to aj ukážem. Máme dve kamery, v podstate sú tri. Dve sú rovnaké. Jedna má takýto externý mikrofón, pretože odišiel tam ten interný. Chcem vás poprosiť, ten mikrofón, presne ako bol aj statív, že bol rozobratý, tak toto je tam dosť silno pripnuté. Nemusíte to dávať dole, lebo sa nám stalo, že ten mikrofón, aj keď sa na neho pozriem, tak by som usúdil, že čo je predok a čo je zadok, lebo to tak urobili, že dlhšia časť smeruje tam, bol opačne. A nebolo počuť deti, ale lektora. Jasné, môžete začať. A deti. A nedalo sa s tým robiť nič. Proste vtedy neurobíte s tým nič. To je proste celé zlé. To znamená, že táto kamera s týmto mikrofónom externým je v tejto väčšej brašti, takže on sa tam dá úplne v pohode takto vložiť. Druhá kamera to nemá, to je jednoduchšie. A potom máme túto takého menšieho brata. To je taká menšia kamera, vyzerá ako hračkárska, ale naozaj funguje a vlastne robí rovnaké zábery. Že kvalitatívne je. Áno? Áno, tu na obidvoch je, že foto. To ešte vám potom môžem hodiť, že aké to teraz tlačím. Tak áno, tak ja hneď vidím, že to áno, ide fotiť. Dobre, to ešte tam môžeme dať. Dobre. A teraz som Aha, chcem vám ukázať, ako sa vyberá tá baterka. Ešte jednu vec, keď teraz už budeme končiť, už vás nebudem trápiť. Ja tu ešte chvíľku budem, mať to aj rozložené. Keď niekto chce, môžete si to prísť ohmatať, ale aj na jednej a na druhej strane sa tá baterka vysúva tak, že tu je také tlačítko, ono to má aj takú šipočku, že to posuniem dole a ja ju takto zo spodu vyberem. A keď to nasúvam, tak v podstate tým, že to tam dávam, tak ten pliešok zatlačím a ona tak cvakne. A na tejto je to rovnako, táto to má na boku. Že tiež musím tu je dokonca batérie, potiahnuť a ide von. Aby ste to nerobili teda silou. Macka, nemala si otázku, dobre? Potom, v každej baterke je nabíjačka. Znova, tu sa nič nemusí stláčať. Zoberiem si tú baterku tam, kde sú tie piny, kde sú tie pliešky. A vlastne, áno, zasuniem to a prosím vás, stalo sa nám to, že niekto nemal 4 sekundy na to, aby počkal, že mu indikuje, že sa nabíja. Tá baterka tam bola zle, niekto prišiel a nemal nabitú baterku. To znamená, táto ukazuje v percentách, tie ostatné nabíjačky ukazujú také 3 zelené čiarky. Keď je nabitá, tak ukáže 3 plné zelené čiarky. Na to aj teraz vlastne ideme, že čo sa robí po točení. Odpojím kameru a pliešok, to znamená, že odpojím to od kamery, dám to naspäť, zložím statív, dám ho do krabice. 30 sekúnd. Kamera. Do kamery dám novú batériu. Ide o to, že ďalší lektor, a bolo by to fajn, keby ste to naozaj robili, môže ísť s kľudom s tým, že tú brašňu rýchlo treba niečo točiť, ja neviem, strieka krv alebo neviem, akčný záber, berem kameru a mám tam novú baterku. To znamená, že keď odkladáte kameru po obede, večer, vyberem baterku, dám nabíjať, dám novú baterku, skontrolujem, áno, dal som novú baterku, je nabitá, zavriem, odložím a čo je dôležité, aby sa nestal žiadny incident, každú tú brašňu, prosím vás, dobre zavrite. Lebo už sa nám stalo, že niekto išiel brať tú tašku, nebola zavretá a zle sa stalo. Tú kameru to bolelo.
To znamená, ja som to tu aj napísal, že to prosím vás zazipsujte, aby to bolo pre ďalšieho lektora pripravené. No a teraz tu máme, Kubo Točič, už ste ho vlastne videli, je cena Kuba Točiča, tým, že on všetky tie zábery, ktoré vy robíte, vidí. Ním prejdú všetky. Aj tie nepodárky, aj tie podarené. Ja, keď točím niečo pre niekoho, že nestriham to ja, tak to robím tak, že idem nahrávať a poviem mu, ak to napríklad idem točiť, akože nie s učiteľkami, lebo ich uvidí, ale napríklad, že pokazil som záber s bingom, ešte raz ti dávam tie ruky. Že mu to poviem a natočím. Môžete mu robiť také... Znamená, že to poviem do tej kamery, keď nahrávam. Áno, že dám nahrávať. Kubo, ten záber predtým je na hovno, ešte jeden ti dám. Zohnem sa, natočím. Počkám, stlačím. Môžete mu dávať odkazy, lebo on tým pádom sa nemusí potom volať, že aha, toto mi nesedí, ktorá je to... Že mu môžete tam nechať odkazy, lebo on to naozaj všetko počúva. No a tým, že všetko cez neho prechádza, on vlastne vie, kedy kto točil a vie to vyhodnotiť. V 2023 túto cenu získala Veronika. A táto cena sa odovzdáva na toho 20. júna a 2024, mám tu video. Naozaj krásnych detailov, ale zase nie veľa. Toľko, koľko ja presne potrebujem, si zaslúži Miro Kolár, ktorý tu síce nie je, ale dostáva 5 lístok a je tam napísané, mal som neuveriteľné šťastie, že som mohol strihať po tebe. Miro, gratulujem. No a na záver dnešnej prezentácie som si pre vás pripravil odkaz. Nejaký. Jenom se však neuvidé. Máš to u mě, kámo. Žádný likání domů a učit se. A vy to taky držte pořádně. Som zvedavá, čo vás vaši lektori tento týždeň naučili. Celý deň sa hrám s kolegami, s deťmi, tým sa aj najem. To ide? Haló? Ahojte. Volám sa Kubo Točič a budem strihať videá, ktoré vy natočíte. Dúfam, že ste sa toho veľa naučili z zvukovej prezentácie a nezabudnite bojovať o cenu Kuba Točiča. Veľa zdaru. Luko, a už ich nechaj na pokoji. Dobre, to nemusíme počúvať. Ďakujem za pozornosť. Takže skončili sme, kedy sme ináč začínali? 25? Áno, takže som tu ešte potom pre vás, keby ste mali teda nejaké otázky. Pali? Dobre. Ale sú to o tomto? Tak daj. No? Dobre, tak prvá otázka, že ako to je napríklad pri dáždi, keď prší, lebo ja si najlepšie vie, že technicky, že tak či sa môže kamerovať, keď prší, nie je tak prieverne, že prší vonku. Či akože sa dá použiť kamera, alebo to dá sa na nejaký krátky čas to využiť? Nie sú tieto kamery prispôsobené na ani poprchanie. To znamená, že vtedy treba zvoliť to, že buď teda nájdem miesto, že chcem byť vonku, kde je nejaká striežka alebo niečo, že odtiaľ točím, ale keď prší moc vonku asi nebývate, vtedy skôr je o tom, že tie zariadenia vy poznáte, tak sa treba niekde zašiť, ak potrebujem nejaký špeciálny záber v tichu alebo tak. Že treba nájsť potom nejaké miesto. Interiér nikdy vlastne nie je ideálny, lebo sa tam všetko ozýva, je na hovno svetlo a teda. Ale keď proste má celý deň liať a nevieš tie zábery odložiť, že už je to piatok, tak musíte nájsť alternatívu. Ale ako náhle ešte zajtrajší deň a má byť pekne, tak to posuniem. Napríklad. Dobre, tá druhá otázka. Áno? Tie batérie treba nejako nechať vypiť a dostať? Nie. To sa nerobí už 25 rokov, sa mi zdá. Ani v mobiloch. To práve, že baterky, ktoré sú, 20 rokov staré až do súčasnosti, tak je práve, že najviac im robí zle, keď aj mobil úplne vybijete do nuly. Takže má sa držať medzi 20 a 80. To je ideál. Tak? Pali? A posledná, že ale ako taký vzor, nebude nejaký taký úplne, že nejaký vzor toho celého toho strihu, že to niekde vidieť, aby som si predstavu, že ako to vyzerá. Nie. Nie. To sa nerobí už 25 rokov, sa mi zdá. Ani v mobiloch. To práve, že
No, v podstate ako sú záznamy, ktoré mi Kubo posiela, že áno, toto je akože fajn. Ale si uvedomte, že vy ste naozaj väčšinou vždy v inej situácii. To znamená, že ja by som skôr bol rád, keby ste vy pochopili princíp, ako to máte robiť a si uvedomili, že ja som teraz tu dôležitý, lebo mám natočiť minútu, tak teraz ja môžem lektora buď aj stopnúť, alebo mu povedať, prosím ťa, povedz to na mňa. Vieš, že nerád by som vám niečo takéto, napríklad, keď robíte tie mená s deťmi, tak to je na zaplakanie. Lebo tie deti vyzerajú, ako keby ste ich mali zastreliť. Oni stoja pred bielou stenou, alebo ja neviem, proste hrozné pozadie a oni robia, že Luko, Anička, Martin. To znamená, že idem robiť záber. Som zodpovedný za ten záber. To znamená, decka, idem si teraz urobiť mená, niečo sa s nimi keď tak zahrám, nejaké molekuly, dám im opice alebo niečo, to si ináč môžem aj natočiť, alebo na mobil, a potom nájdem pekné prostredie, decka, teraz si ideme povedať mená, tak ideme nahlas. Ja som Luko a ty si Anička, a ideme. A keď to urobia zle, idete znova. Až kým to budete vy spokojní, že jasne nebudú kričať, musíte tie limity, ale nech to není tak, vie, že musíte ich nahajpovať. Aby to nebolo tak, ako to robia, alebo naozaj nebolo smutno, keď som videl tie zábery z tých detí. Oni majú byť šťastné. A musí... A to znamená, že... A to, čo som hovoril, že režírujem, ale postav sa sem, lebo chcem ten záber, aby vyzeral dobre, musíte ich proste nabombovať. Ideme, jasné mená, poď, povieš toto, alebo si to vyskúšajte a môžete to ináč im povedať, že nenatáčate a vy aj tak natáčate, lebo Kubo si to keď tak vymaže. Takže takto k tomu môžete pristupovať. Áno? Že keď točíme tie otázky s pani učiteľkami, tak točíme aj otázky? Áno. Môžete, áno. Ty postavíš si statív a ak náhodou sa stane, to som vám chcel ešte ukázať, ak sa náhodou stane, že ten statív neviete, kde je, čo by bolo najlepšie, keby technika vždy bola na tom istom mieste, nejakom vyhradenom, tak vám ešte ukážem, ako sa táto kamera drží. Lebo je to naozaj dôležité a vlastne tak sa drží aj mobil. Keď natáča sa s kamerou, statívne, že stojím a teraz nemám ten statív, tak nedržím ju len takto. Lebo počase sa vám začne chvieť ruka. Ono to má stabilizáciu, ale nie až takú. To znamená, že kamera sa drží buď takto, že si ju podopieram, alebo si ju môžem... Kubo má napríklad dosť veľké brucho a on si opiera takto o brucho. Takže buď si ju takto opriem a ja to dokonca robím aj tak, že ja som po drepe, aby som vlastne vedel robiť aj pohyby, ale pri tých učiteľkách len si to tak držím, aby som fakt tých 5 minút cca vedela držať. Samozrejme, môžem urobiť, že stopnem, poviem mi ďalšiu textku, čo chcete asi povedať, medzi tým si oddychnem a idem znova. Ale ideálne, keď je to akože v jednom zábere. Preto som ten statív ste doteraz nepoužívali, ale vlastne aj to je dlhšie také nahrávanie a keď sa pohybujem s kamerou, čo napríklad pri tom Bingu, tak idete ako tajný agent. A v podstate, veď asi si to, neviem, či ja pozerám také na Instagrame, ak točia kameramani, oni majú na sebe všetky tie mundúry a stabilizátory a tiež podrepe. A teraz napríklad idem na Vilka, idem robiť toto, tak si dám tak a idem a robím toto. Vlastne ja robím taký živý, ten gimbal, to, čo za vás robí to vyrovnanie. Takže ono vtedy vyzeráte smiešne, ale tie zábery sú potom plynulé. To znamená, že aj s tým treba, a toto ináč používate aj pri mobile, ak teda točíte, tak tiež, keď niečo robím takto. Dokonca som videl jednu školu, kde to učia tých kameramanov, ako sa majú hýbať s kamerou. No. Otázka bola vlastne aká? Ja som odbočil, že... Ja aj otázky, áno, natáčať otázky, lebo nebudem to zbytočne stopovať. Proste nech je to jedna vec, aj keď bude mať 5 minút, Kubo pekne, jemu to ukáže, kde ona je, vystrihne si to a vybavené. Ja som mala už ten posledný Áno? že či je dobré pre Kuba Točiča, keď sa pohybujeme s tým záberom, alebo že či radšej máme pomať statistiky. Napríklad. Bingo a máme tam teda postavičku, tak či je fajn, keď ide napríklad od postavičky k bingu, alebo radšej ich mám natočiť spolu na jeden záber. Spolu na jeden záber.
Lebo kým sa ty presúvaš, je doba, kedy veď na Instagrame, TikToku a teda sú rýchle videá. To je proste 3 sekundy a ideš ďalej. A to znamená, toto je vlastne večnosť. Kým ty sa presunieš, nie, postavička, strih, bingo, strih, tešenie sa, strih, blábla, strih, to ide rýchlo za sebou. Ono napríklad vy natočíte 10 minút a stojí 30 sekúnd. Ak vôbec. Takže preto, jak som hovoril, krátke, ale dobré zábery. To znamená, že keď tak natočím tú ruku, že aj na 3-krát. No. Dorka? Ja keď sme v tejto miestnosti, tak som si spomenula na jedno video, ktoré bolo presne odtiaľto. Bolo to zase točenie mien detí, bolo to na týchto stoličkách, keď deti na tých stoličkách sedeli nejak takto, hovorili svoje mená, boli posadené popod tieto okná, vonku svietilo slnko a niekto ich takto natáčal. Čiže vo všetkom to bolo akože zle. To znamená, že svietilo zvonku oproti mi svetlo, decká tam boli skrútené, hovorili mená, ako hovorili, takže to si pamätám. A ešte vonku bolo tým pádom pekne. Áno, keby náhodou, no tak musím na princíp je, že na ten objekt, subjekt človeka, ktorý idem točiť, musí dopadať nejaké svetlo. Takže nejdem oproti. Veď ani mobilom nefotíte. Dobre, umelecké fotky sa tak robia, ale normálne nie, že do svetla. Áno? Ja mám takú technickú otázku, že ukázalo sa mi, že baterka, a čo keď musím vymeniť, že SD kartu? Že jak to tam mám? Dobre. Nie som technický typ. Áno, ukážem vám ako SD kartu. Tá kamera, keď je tam baterka a automaticky, keď to otvoríte, tak to ona sa zapne. Ona sa zapne, chvíľku sa načítava, teraz ukazuje tie údaje. A aby som vybral, tu je SD karta, tu otvorím také ako keby dvieročka, tak toto otvorím. Ale predtým, než ju vyberem, aby sa to nepoškodilo, tak tu je ten obrázok, čo máte na všetkých telkách, ovládačoch, to vypnutie, krúžok s tou čiarkou. Takže vtedy to stlačím, vypnem kameru, ona ju odpojí a do tej kamery, do tej SD karty takto zatlačím a ona sa vysunie. Takto dávate ináč aj do notebookov, do foťákov. Ten princíp je zatiaľ, čo viem, naozaj skoro všade rovnaký. Viem, že niektoré kamery, lebo tieto SD karty stoja od 10 € po 1000. Takýto malá vec to môže stajať 1000 €, lebo sú to špeciálne SD karty. A keď ju dávam naspäť, tak vlastne, ono je to ešte vymyslené, že ak ju dávam opačne, a prosím vás, tu nepoužívajme, keď to nejde silou, ide to ešte väčšou silou. Pri technike sa to nerobí. To znamená, že keď ju tam budem dávať opačne, nepustí ma to. Vymysleli to dobre. Takže si to dám, tuto mi ide pekne. Cvak, toto zavriem a buď tú kameru zapnem tu, alebo ju zavriem a otvorím. Ďakujem. Áno, silu nepoužívajme. Ja som sa ešte chcela spýtať, že keď točíme na mobil, tak je to lepšie na šírku či na výšku? Dobre, super otázka. Na mobil všetko na výšku. Všetko vertikálne, lebo vlastne Facebook a bohužiaľ to vertikálne prišlo. Niektorí sme není s tým úplne stotožnení, lebo je to trošku obmedzujúce z hľadiska toho, čo všetko vidím a teda. Ale áno, všetko na výšku. Hej. A to je zase na áno, rozdiel je naozaj, že zábery z BŠ pre rodičov a zábery na Instagram a sociálne siete. Tie môžu byť nie tak extra kvalitné, to môže byť sranda, to môžu byť somariny, ak sa tu Ala smiala, to môžu byť absolútne sprostosti, lebo bohužiaľ sa na sociálnych sieťach pozeráme na absolútne blbosti. Ak teda neodoberáme nejaký kanál a teda. Ale musí to byť vtipné. To znamená, že tak ako Veronika to video, čo sme mali, že BŠ 2024, ak tam repuje na začiatku, alebo veci, takže na výšku a to môže byť akčné. Tam jediné, čo som hovoril, že nemôžete blízko, lebo ono to vlastne tak oreže, že potom vy máte takúto hlavu a oreže to všetko, lebo sú tam ešte texty, tu sú ikonky. No, je to také. No. Takže. No a bolo to v pohode? Nebolo to veľa informácií? Ja som to preto dal ako obrázky aj cez ten QR kód, lebo dobre, tie videá sú tam ale tie slajdy, aby si to v kľude mohli pozrieť. Aj tie videá, čo sme robili minulý rok s Kubom, a je tam dokonca video aj s vysielačkami, ako s nimi robiť.
a potom je tam aj táto prezentácia ako obrázky, takže viete si ich aj stiahnuť alebo pozrieť ako galériu. To asi všetko odo mňa. Ďakujem.